Ľudovít Štúr, muž, ktorý dal Slovákom hlas. Keď dnes povieme meno Ľudovít Štúr, väčšina ľudí si predstaví školskú učebnicu, starý portrét vážneho muža, spisovnú slovenčinu a možno pár vied, ktoré sa museli naučiť naspamäť. Lenže tým sa zo Štúra stala takmer školská povinnosť a to je škoda. Pretože Ľudovít Štúr nebol len meno z učebnice, nebol to len kodifikátor spisovnej slovenčiny, nebol to len vážny muž s prenikavým pohľadom, ktorého si pripomíname pri výročiach. Bol to človek, ktorý žil v čase, keď Slováci nemali vlastný štát, nemali vlastnú politickú moc, nemali jednotný spisovný jazyk, nemali silné národné inštitúcie a v mnohých oblastiach ani istotu, že ich niekto bude brať ako samostatný národ. A práve v takomto svete sa objavil muž, ktorý pochopil jednu zásadnú vec. Ak národ nemá jazyk, vzdelanie, noviny, politický hlas a sebavedomie, nemusí zmiznúť naraz. Môže miznúť pomaly. Najprv prestane veriť vlastnej reči, potom prestane rozumieť vlastným dejinám, potom príjme cudzie vysvetlenie vlastnej existencie a nakoniec začne veriť, že je iba poznámkou pod čiarou v dejinách niekoho iného. Ľudovít Štúr sa s tým nezmieril. Nemal za sebou armádu, nemal štát, nemal veľký majetok, nemal mocný úrad. Mal pero, myšlienku, tvrdú disciplínu, skupinu mladých ľudí okolo seba a presvedčenie, že Slováci majú právo hovoriť vlastným hlasom. A práve preto je jeho príbeh oveľa silnejší, než ako sa často učí v škole. Pretože toto nie je iba príbeh jazyka. Toto je príbeh zápasu o prežitie národa. Ahoj, ja som Šubok a toto je môj YouTube kanál. Ak tu ešte nemáš odber, tak ho tam rýchlo pacni, podporíš tým ďalšie videá o našich dejinách. Ďakujem a teraz poďme ďalej na video. Ľudovít Štúr sa narodil 28. októbra 1815 v Uhrovci. Uhrovec nebol veľkým politickým centrom, nebola to Pešť, nebola to Viedeň, nebola to Bratislava. Bol to priestor slovenského vidieka, evanjelickej vzdelanosti, učiteľskej práce, každodenného života obyčajných ľudí a prirodzenej slovenskej reči. A práve to je dôležité. Štúr nevyrastal v prostredí moci, nevyrastal medzi vysokou aristokraciou, nevyrastal v rodine, ktorá by mu mohla zabezpečiť pohodlnú kariéru iba vďaka pôvodu. Narodil sa do učiteľskej rodiny. Jeho otec Samuel Štúr bol učiteľ a organista. Matka sa volala Anna, rodená Michalcová. Učiteľská rodina v tej dobe neznamenala bohatstvo. Znamenala skôr disciplínu, vieru vo vzdelanie, kontakt s knihou, s cirkvou, so školou a s jazykom a presne tieto veci neskôr zohrali v Štúrovom živote obrovskú úlohu. Pretože v 19. storočí bolo vzdelanie pre slovenského chlapca často jedinou cestou, ako sa dostať vyššie. Slováci nemali vlastný štát, nemali vlastné ministerstvá, nemali vlastné univerzity, nemali vlastnú politickú reprezentáciu v modernom národnom zmysle. Ak sa chcel nadaný Slovák presadiť, musel prejsť školami, jazykmi, cirkevnými štruktúrami a často aj veľkou osobnou chudobou. Už tu sa začína formovať základný motív Štúrovho života. Vzdelanie ako cesta nahor, jazyk ako znak identity a služba národu ako osobná úloha. Lenže malý Ľudovít Štúr ešte nebol národným vodcom, bol dieťaťom v učiteľskej rodine. Počúval reč ľudí okolo seba, vnímal prostredie, v ktorom slovenčina prirodzene žila medzi ľuďmi, no zároveň nemala postavenie jazyka vysokej politiky, úradov a moci. A táto priepasť medzi životom obyčajných Slovákov a svetom, kde sa rozhodovalo o ich osude, ho neskôr zásadne ovplyvnila. Prvé školy a odchod z domova. Základné vzdelanie získal Štúr v rodnom Uhrovci. Potom pokračoval v štúdiu na nižšom evanjelickom gymnáziu v Rábe, teda v dnešnom Diori. Tento krok bol pre mladého človeka veľmi dôležitý. Odchod z rodného prostredia znamenal stretnutie s iným svetom, s inými jazykmi, s inou spoločenskou hierarchiou, s realitou mnohonárodného Uhorska. Uhorsko v tom čase nebolo národným štátom v dnešnom zmysle. Žili v ňom Maďari, Slováci, Nemci, Rumuni, Chorváti, Srbi, Rusíni a ďalšie skupiny. Dlhé obdobie tu významnú úlohu zohrávala latinčina, stavovské práva, šľachta a cirkevné inštitúcie. Lenže 19. storočie prinieslo nový jav, moderný nacionalizmus. Národy si začali uvedomovať sami seba, začali chcieť vlastný jazyk v školách, vlastné noviny, vlastnú literatúru, vlastnú politickú reprezentáciu, vlastné miesto v dejinách. A v tomto prostredí si mladý Štúr postupne uvedomoval, že jazyk nie je iba spôsob, ako si človek vypýta chlieb alebo pozdraví suseda. Jazyk je moc. Jazyk rozhoduje o tom, kto učí deti, kto píše zákony, kto vydáva noviny, kto vysvetľuje dejiny, kto má prístup k vzdelaniu, kto hovorí za národ a kto zostáva ticho. Toto je jeden z najdôležitejších kľúčov k pochopeniu Štúra. Pre neho slovenčina nebola iba citová vec, nebola to iba reč piesní, rozprávok a dediny. Bola to otázka budúcnosti.
Ak Slováci nemali mať vlastný silný spisovný jazyk, hrozilo, že zostanú rozdrobení, slabí a odkázaní na cudzie kultúrne a politické centrá. Bratislavské líceum, rozhodujúci zlom, prichádza po jeho príchode na Evanjelické líceum v Bratislave. Vtedajšia Bratislava, teda Prešporok, bola mimoriadne dôležitým mestom. Nebola slovenským hlavným mestom v dnešnom zmysle, ale bola politickým, kultúrnym a vzdelanostným centrom Uhorska. Zasadal tu uhorský snem. Stretávali sa tu politici, vzdelanci, študenti, obchodníci, šľachta, cirkevní predstavitelia a ľudia rôznych jazykov. Pre mladého Štúra to bolo prostredie, v ktorom sa mohol intelektuálne rozvíjať, ale zároveň videl aj tvrdú realitu národnej otázky. Na Bratislavskom líceu existovala katedra reči a literatúry československej, spojená s menom Juraja Palkoviča. Štúr sa tu najskôr formoval ako študent, neskôr sa stal Palkovičovým zástupcom a postupne sa z neho stal neformálny vodca mladej slovenskej generácie. Okolo neho sa vytvorila skupina študentov a mladých vzdelancov, ktorých dnes poznáme ako Štúrovcov. Ale pozor, Štúrovci neboli iba skupina romantických básnikov. Neboli to len mladí muži, ktorí písali básne o Tatrách, orloch a slovanskej budúcnosti. Boli to ľudia, ktorí pochopili, že slovenská otázka sa musí riešiť naraz na viacerých úrovniach. V jazyku, v literatúre, vo vzdelávaní, v politike, v novinách, v spolkoch, v každodennej práci medzi ľuďmi. A Štúr mal jednu vlastnosť, ktorá z neho urobila vodcu. Vedel zapáliť ostatných, nie iba presvedčiť argumentom, ale dať mladým ľuďom pocit, že ich život má úlohu. Že nie sú len študentmi, ktorí si majú dokončiť školu, nájsť miesto a prežiť slušný život. Ale že patria ku generácii, ktorá môže zmeniť dejiny Slovákov. A toto je obrovský rozdiel. Pretože národné hnutie nepotrebuje iba múdrych ľudí. Potrebuje ľudí, ktorí vedia niesť zodpovednosť. A Štúr presne takých ľudí okolo seba formoval. Ľudovít Štúr nebol uzavretý lokálny národovec. Nebola to postava, ktorá by poznala iba slovenské prostredie a nič viac. V rokoch 1838 až 1840 študoval v nemeckom Halle. A toto obdobie bolo pre neho veľmi dôležité. Halle mu otvorilo širší európsky intelektuálny svet. Stretol sa tam s nemeckou filozofiou, s myšlienkami dejinného vývoja, s predstavou národov ako historických spoločenstiev, ktoré majú vlastnú kultúru, vlastnú úlohu a vlastné miesto vo vývoji ľudstva. V 19. storočí sa Európa menila. Nemci riešili vlastnú jednotu, Taliani smerovali k zjednoteniu, Poliaci žili s traumou rozdelenia vlasti, Česi budovali modernú kultúru, Maďari presadzovali vlastný jazyk a politický program v Uhorsku. A Slováci stáli pred základnou otázkou: sme len ľud hovoriaci rôznymi nárečiami, alebo sme národ, ktorý má právo na vlastný jazyk, vlastnú kultúru a vlastnú politickú budúcnosť? Štúr z Halle nepriniesol len akademické poznatky. Priniesol presvedčenie, že slovenské hnutie musí mať širšiu koncepciu. Nestačí zbierať piesne, nestačí obdivovať ľud, nestačí hovoriť, že slovenčina je krásna. Treba ju urobiť jazykom moderného života, jazykom článkov, jazykom politiky, jazykom literatúry, jazykom verejnej diskusie, jazykom národa. A po návrate z Halle sa jeho práca ešte viac zintenzívnila. Jazyková otázka pred Štúrom. A teraz sa dostávame k najznámejšej časti jeho života. Ku kodifikácii spisovnej slovenčiny. Lenže aby sme pochopili, prečo to bolo také dôležité, musíme si povedať, čo bolo predtým. Slováci prirodzene hovorili slovenskými nárečiami, ale spisovná situácia bola rozdelená. Katolícka tradícia mala bernolákovčinu. Evanjelíci dlhodobo používali biblickú češtinu. Niektorí vzdelanci si mysleli, že Slovákom stačí čeština alebo slovakizovaná čeština. Iní chceli pokračovať v bernolákovskej tradícii. A ďalší cítili, že treba vytvoriť nový spisovný jazyk bližší živej reči väčšiny Slovákov. Pre bežného človeka to môže znieť ako technická jazykovedná otázka. Ale v skutočnosti to bola otázka národnej stratégie. Ak Slováci nemali jeden spoločný spisovný jazyk, ťažko mohli mať jednotné noviny, jednotnú literatúru, jednotnú politickú komunikáciu a jednotné národné hnutie. Predstav si národ, ktorý sa chce prebudiť, ale jeho vzdelanci sa nevedia zhodnúť, v akom jazyku budú písať. Jedni píšu jedným spôsobom, druhý druhým. Tretí chcú zostať pri staršej tradícii, štvrtí sa boja rozchodu s českým prostredím. A medzi tým je obyčajný slovenský ľud, ktorý hovorí svojou rečou, ale jeho reč ešte nemá jednotnú spisovnú podobu prijatú ako spoločný národný základ. Štúr pochopil, že bez vyriešenia jazyka sa slovenské hnutie nepohne ďalej. Kodifikácia spisovnej slovenčiny. V roku 1843 sa Ľudovít Štúr, Jozef Miloslav Hurban a Michal Miloslav Hodža dohodli na novej podobe spisovnej slovenčiny. Základom sa stala kultúrna stredoslovenčina.
Nebola to náhodná voľba. Stredoslovenčina pôsobila ako prirodzený stred medzi západom a východom slovenského jazykového priestoru. Mala šancu byť zrozumiteľná širšiemu okruhu Slovákov. A zároveň bola dostatočne samostatná na to, aby sa slovenský jazyk odlíšil od češtiny aj od starších kompromisných riešení. Tradične sa tento krok spája so stretnutím na Hurbanovej fare v Hlbokom a s návštevou Jána Holého na Dobrej vode. Tá návšteva mala obrovský symbolický význam. Ján Holý bol veľká osobnosť bernolákovskej katolíckej tradície a ak mali Štúrovci vytvoriť jazyk pre celý slovenský národ, potrebovali prekročiť hranicu medzi evanjelíkmi a katolíkmi. Slovenský národ nemohol byť postavený iba na jednej konfesii, nemohol byť iba evanjelický, nemohol byť iba katolícky, musel byť spoločný a práve nová slovenčina mala byť jedným z mostov. Štúr svoje rozhodnutie neskôr obhajoval aj v dielach Nárečia slovenského alebo potreba písania v tomto nárečí a náuka reči slovenskej. Z dnešného pohľadu sa nám môže zdať samozrejme, že máme slovenčinu, ale vtedy to samozrejme nebolo. Bola to odvážna voľba. Štúr tým išiel proti zvyku, proti časti starších autorít, proti pohodlnosti, proti predstave, že Slováci môžu zostať pri jazyku niekoho iného a tým vyslal jasný signál. Slováci nie sú iba doplnok, nie sú iba vetva bez vlastného hlasu, majú vlastnú reč a táto reč má právo stať sa jazykom modernej kultúry. Štúrova rastúca aktivita však vyvolávala odpor. Jeho vplyv na študentov bol silný, jeho národná práca bola viditeľná. Jeho prednášky a organizovanie mladej generácie už neboli len školskou záležitosťou, boli politicky citlivé. A preto prišiel zásah. Štúr bol odvolaný z funkcie zástupcu profesora Juraja Palkoviča na Bratislavskom líceu. Tento krok otriasol jeho študentmi. V marci 1844 skupina študentov na protest odišla z Bratislavy. A práve s týmto odchodom sa spája vznik piesne Nad Tatrou sa blízka, ktorej text napísal Janko Matúška. Dnes ju poznáme ako slovenskú hymnu, ale vtedy to nebola štátna hymna. Vtedy to bol generačný výkrik. Výkrik mladých ľudí, ktorí cítili, že nad slovenským svetom sa zbiehajú búrkové mraky a že ich učiteľ bol potrestaný za to, že robil presne to, čo považovali za svoju povinnosť. Pre slovenské hnutie to bol veľmi silný moment. Ukázalo sa, že Štúr už nie je iba jednotlivec, že za ním stojí generácia, že jeho myšlienky nie sú len osobné presvedčenie jedného človeka, ale že sa z nich stáva hnutie. A hnutie sa už nedá tak ľahko umlčať jedným administratívnym zásahom. Štúr prišiel o miesto, ale jeho vplyv sa tým neskončil. Naopak, ešte viac sa ukázalo, že slovenská otázka prerástla školskú lavicu. Tatrín a praktická práca. Po kodifikácii jazyka bolo treba urobiť ďalší krok. Nestačilo povedať, máme nový spisovný jazyk, bolo ho treba používať. Písať v ňom, vydávať knihy, presviečať ľudí, zakladať spolky, budovať sieť spolupracovníkov. A práve preto vznikol spolok Tatrín. Bol založený v Liptovskom Mikuláši v roku 1844. Jeho význam bol v tom, že slovenské hnutie potrebovalo inštitúciu. Myšlienka bez inštitúcie môže zhasnúť, nadšenie bez organizácie sa rozpadne, jazyk bez kníh zostane len plánom a národné hnutie bez praktickej práce sa zmení na pekné reči. Tatrín mal pomáhať vydávaniu slovenskej literatúry, podpore spisovnej slovenčiny a kultúrnemu organizovaniu Slovákov. Toto je dôležité. Štúr a jeho generácia neboli len romantici, boli aj praktici. Vedeli, že národ sa nebuduje iba vzletnými vetami, buduje sa tlačiarňami, knihami, novinami, školami, spolkami, kontaktmi, peniazmi a každodennou drobnou prácou, ktorú si často nikto nevšimne. Preto je chybou vnímať Štúrovcov iba ako básnikov. Oni boli tvorcovia národnej infraštruktúry. Slovenské národné noviny. Jedným z najväčších Štúrových krokov bolo vydávanie slovenských národných novín. Noviny boli v 19. storočí niečo úplne iné než dnes. Dnes si človek otvorí internet a za pár sekúnd má stovky zdrojov. Vtedy boli noviny jedným z hlavných nástrojov verejného života. Kto mal noviny, mal hlas. Kto nemal noviny, bol odkázaný na to, ako ho opíšu iní. Preto boli Slovenské národné noviny pre slovenské hnutie takým veľkým krokom. Neboli to len články na papieri. Bolo to Slovenské verejné fórum. Miesto, kde sa dalo po slovensky hovoriť o politike, spoločnosti, hospodárstve, kultúre, vzdelaní a národných právach. Štúr cez noviny ukázal, že slovenčina nie je iba jazyk piesní a domáceho rozhovoru, že sa v nej dá písať o veciach verejných, že sa v nej dá rozmýšľať o budúcnosti, že sa v nej dá formulovať politický program. A to bol prelom. Pretože národ bez médií je tichý. Môže existovať, môže mať ľudí, môže mať reč. Ale ak nemá priestor, kde vie pravidelne hovoriť sám za seba, jeho hlas sa stratí. Štúr to pochopil veľmi skoro. Dnes by sme povedali, že pochopil silu obsahu. Ale nie prázdneho obsahu,
obsahu, ktorý mení vedomie spoločnosti. Druhá časť. Štúr ako politik. Ľudovít Štúr nebol iba jazykovedec, učiteľ a novinár, bol aj politik. Pôsobil ako poslanec Uhorského snemu a práve tu sa ukazuje, že jeho národná práca nebola iba kultúrna, bola aj politická. V parlamente sa rozhodovalo o jazyku, školách, úradoch, právach a smerovaní krajiny. Ak slovenské hnutie chcelo uspieť, nemohlo zostať iba pri literatúre, muselo vstúpiť do politiky. Štúr si uvedomoval, že Slováci potrebujú nielen knihy a básne, ale aj zastúpenie, požiadavky a politický program. V Uhorsku však bola situácia veľmi zložitá. Maďarské reformné hnutie malo v sebe modernizačnú silu. Chcelo meniť starý svet, chcelo reformy, chcelo občianske práva, chcelo posilniť maďarský jazyk. Lenže pre nemaďarské národy to prinášalo vážnu otázku. Bude moderné Uhorsko spoločným domovom viacerých národov? Alebo sa modernizácia spojí s maďarizáciou? A práve tu sa Štúr dostával do konfliktu s maďarskou politickou elitou. Nie preto, že by nenávidel Maďarov ako ľudí. Takto jednoduché to nebolo. Išlo o spor o podobu krajiny. O to, či Slováci budú mať právo na svoj jazyk, školy, kultúru a politické uznanie. Alebo či budú zatlačení do pozície ľudu, ktorý má síce svoju reč doma, ale vo verejnom živote má ustúpiť. Štúr bol presvedčený, že slovenský národ má právo na vlastný verejný život a preto musel vstúpiť do politiky. Revolučné roky. Potom prišiel rok 1848. Európa sa otriasla. Revolúcie vypukli vo viacerých častiach kontinentu. Hovorilo sa o slobode, ústave, občianskych právach, zrušení poddanstva, národných právach a budúcnosti monarchie. Pre Slovákov to bola veľká šanca, ale aj veľké nebezpečenstvo. Na jednej strane sa otvoril priestor hovoriť o právach národa. Na druhej strane sa konflikt medzi maďarskou revolučnou politikou a slovenskými požiadavkami vyostril. Štúr, Hurban a Hodža sa stali hlavnými postavami slovenského politického programu. V tomto období vznikla Slovenská národná rada. A to bol obrovský symbolický krok. Slováci nemali vlastný štát, nemali vlastnú vládu, nemali kontrolu nad územím v modernom štátnom zmysle, ale vytvorili orgán, ktorý vystupoval v mene slovenského národa. To malo veľký význam, pretože slovenská politika už nebola len prosbou, už nebola len článkom v novinách, už nebola len prednáškou na líceu, stala sa revolučnou akciou. Slovenské hnutie žiadalo uznanie národnej osobitosti, používanie slovenského jazyka, slovenské školy a práva pre slovenský národ. Lenže realita bola tvrdá. Slováci sa ocitli medzi Viedňou a Pešťou, medzi Habsburskou mocou a maďarskou revolučnou vládou. Každá strana mala svoje záujmy. A slovenské hnutie muselo hľadať priestor v situácii, kde nikto nerozdával práva zadarmo. Toto obdobie nebolo čisté, jednoduché ani romantické. Bola to tvrdá politika. A Štúr v nej musel robiť rozhodnutia, ktoré sa dajú dodnes analyzovať, kritizovať a hodnotiť z viacerých strán. Ale jedno je jasné. Slovenskú otázku dostal do veľkých dejín. Už to nebola len reč malého národa niekde v horných stoliciach Uhorska. Bola to politická otázka v čase Európskej revolúcie. Po revolúcii prišlo sklamanie. Po revolučných udalostiach však neprišlo veľké slovenské víťazstvo. Aspoň nie také, aké si Štúrovci predstavovali. Mnohé staré pomery sa síce zmenili. Poddanstvo bolo zrušené, monarchia sa musela prispôsobovať novej dobe, ale slovenské národné požiadavky neboli naplnené tak, ako slovenskí predstavitelia dúfali. Štúr zažil veľké sklamanie a toto je veľmi ľudská časť jeho príbehu. My si často predstavujeme dejiny ako jednoduchú cestu. Niekto bojuje, povie pravdu, národ sa prebudí a príde víťazstvo. Lenže skutočné dejiny sú omnoho tvrdšie. Štúr dosiahol veľa. Pomohol vytvoriť modernú spisovnú slovenčinu. Vychoval generáciu, vydával noviny, bol politikom. Stál pri Slovenskej národnej rade. Dostal slovenskú otázku do verejného priestoru. Ale zároveň nedosiahol všetko, čo chcel. Slováci nezískali politickú rovnoprávnosť v takej podobe, akú požadovali. Neprišla slovenská autonómia. Neprišlo okamžité národné uznanie. A po revolúcii nasledovalo obdobie obmedzení, dohľadu a sklamania. Z verejného vodcu sa postupne stával človek, ktorému sa priestor zužoval. To však neznamená, že jeho práca bola márna. Niektoré dejinné víťazstvá sa ukážu až neskôr. Človek, ktorý ich pripraví, sa ich často ani nedožije. A Štúr je presne taký prípad. Súkromný človek za národnou ikonou. Pri Ľudovítovi Štúrovi často hovoríme o národe, jazyku a politike. Ale nesmieme zabudnúť, že za tým všetkým bol konkrétny človek. Nie socha, nie portrét, nie učebnicový pojem. Človek. Mal svoje presvedčenia, svoju tvrdosť, svoju prísnosť, svoje pochybnosti a svoje sklamania. Bol nesmierne pracovitý, bol náročný na seba aj na iných. Jeho život bol v mnohom asketický, nikdy sa neoženil. Mnoho osobného šťastia podriadil verejnej práci. To znie vznešene, ale v praxi to znamenalo samotu, tlak, konflikty
nedostatok peňazí, politické riziko a neustále napätie. Štúrovci boli generácia, ktorá často žila tak, ako by súkromný život musel ustúpiť národnej službe. Dnes sa na to môžeme pozerať rôzne, môžeme to obdivovať, môžeme to považovať za príliš tvrdé, môžeme nad tým premýšľať kriticky. Ale ak chceme Štúra pochopiť, musíme vidieť aj túto stránku. Nebola to pohodlná kariéra, nebolo to bezpečné intelektuálne hobby, bol to život v službe myšlienke a taký život človeka spaľuje. Neskoršie myšlienky a sporné pohľady. Je férové povedať aj to, že Štúr nebol bezchybný. Žiadna veľká historická osobnosť nie je bezchybná. Jeho neskoršie pohľady, najmä na slovanstvo a Rusko, sú dnes predmetom diskusie. Treba ich čítať v dobovom kontexte. Po sklamaní z revolučných rokov, po skúsenosti s maďarskou politikou, po obmedzeniach zo strany monarchie a po nenaplnených národných očakávaniach sa Štúr pozeral na budúcnosť Slovanov spôsobom, ktorý dnes nemôžeme jednoducho preberať bez kritiky. Nešlo iba o to, aby Rusko Slovákom pomohlo proti Viedni alebo Pešti. Štúr si predstavoval hlboké politické a kultúrne zjednotenie slovanských národov pod vedením ruského cára. Ruština sa podľa neho mala stať spoločným spisovným jazykom Slovanov. Pravoslávie malo vytvoriť spoločný duchovný základ a cárske Rusko malo byť mocenským centrom, ktoré by Slovanov ochránilo pred germanizáciou, maďarizáciou a politickou prevahou západných veľmocí. To znamená, že Slováci by síce nemuseli fyzicky zmiznúť zo svojich dedín a miest, ale ich samostatný politický, jazykový a náboženský vývoj by sa podriadil väčšiemu ruskému celku. A tu vzniká obrovský paradox. Muž, ktorý tvrdil, že Slováci potrebujú vlastný spisovný jazyk, na konci života uvažoval o tom, že tento jazyk ustúpi ruštine. Muž, ktorý bojoval za osobitnosť malého národa, začal veriť, že malé národy nemajú bez veľkej ríše budúcnosť. Preto výraz, že chcel Slovensko odovzdať Rusku, nie je doslovným opisom politického aktu. Je to skrátka pre jeho predstavu, že budúcnosť Slovákov už nemala byť samostatná, ale ruská a všeslovanská. Aby sme pochopili, prečo Štúr dospel až sem, musíme sa vrátiť k porážke revolučných nádejí. V roku 1848 sa slovenské vedenie postavilo proti maďarskej revolučnej vláde a spolupracovalo s cisárskou Viedňou. Štúr veril, že ak Slováci pomôžu monarchii, monarchia neskôr uzná ich politické a národné požiadavky. Lenže po potlačení revolúcie prišlo sklamanie. Slováci nedostali vlastnú autonómiu. Nedostali územie, na ktorom by mohli samostatne spravovať svoje veci. Ich politický program sa nenaplnil. Štúr sa navyše ocitol pod policajným dohľadom a jeho verejná činnosť bola výrazne obmedzená. Viedeň ho sklamala. Maďarské politické vedenie mu neposkytovalo dôvod veriť v rovnoprávnosť Slovákov. A západný liberalizmus, ktorý hovoril o slobode, podľa neho v skutočnosti pomáhal hlavne veľkým a politicky silným národom. Štúr preto postupne prestal veriť, že by malé slovanské národy dokázali prežiť pomocou západných parlamentov, ústav a politických sľubov. Tu však treba povedať ešte jednu nepríjemnú vec. Štúr neobhajoval Rusko iba ako zahraničného ochrancu. Obdivoval aj niektoré časti jeho vnútorného usporiadania. Bol čoraz kritickejší voči západnej parlamentnej demokracii, liberalizmu a hospodárstvu, založenému na neobmedzenej súťaži jednotlivcov. Západ podľa neho vytváral sebectvo, sociálne rozdiely a spoločnosť, v ktorej peniaze postupne ovládajú všetko. V Rusku naopak videl silný štát, cára, tradičnú vieru a vidiecké spoločenstvá, ktoré podľa jeho predstavy uchovávali starší slovanský spôsob života. Dnes vieme, že táto predstava bola značne idealizovaná. Cárske Rusko bolo autoritatívnou ríšou. Nemalo slobodný parlament v modernom zmysle, politická opozícia bola potláčaná. Veľká časť obyvateľstva žila v neslobode a nevoľníctvo bolo zrušené až niekoľko rokov po Štúrovej smrti. Štúr však v posledných rokoch života nehľadal demokratický vzor. Hľadal silu, ktorá by podľa neho dokázala zastaviť zánik Slovanov. A práve preto bol ochotný prijať politický systém, ktorý by dnes mnohí jeho obdivovatelia považovali za nepriateľný. Jeho posledná vízia teda nebola iba romantickou predstavou slovanskej spolupráce. Bola to predstava veľkého mocenského bloku vedeného autokratickým Ruskom. V takomto celku by Slováci dostali ochranu pred jedným druhom asimilácie, ale zároveň by riskovali, že sa rozpustia v inom, o mnoho väčšom národe. Ale rovnako by bolo nespravodlivé zredukovať ho iba na tieto neskoršie postoje. Historickú osobnosť treba hodnotiť celú, v jej dobe, v jej zápasoch, v jej možnostiach, v jej omyloch, aj v jej výsledkoch. A pri Štúrovi zostáva jadro veľmi jasné. Bez neho by moderné slovenské národné hnutie vyzeralo inak. Bez jeho práce by spoločný spisovný jazyk, slovenská tlač, politické požiadavky a generácia Štúrovcov nemali taký tvar, aký dostali. Posledné obdobie života Ľudovíta Štúra sa spája najmä s Modrou. Modra sa stala miestom jeho posledných rokov aj miestom jeho smrti. Jeho koniec bol tragický.
V decembri 1855 utrpel strelné poranenie na poľovačke. Zranenie bolo vážne a 12. januára 1856 v Modre zomrel. Mal len 40 rokov. Len 40. A keď si uvedomíme, čo všetko stihol, pôsobí to až neuveriteľne. Narodenie v Uhrovci, štúdium v Rábe, Bratislavské líceum, vedenie študentskej generácie, štúdium v Hale, návrat do Uhorska, kodifikácia slovenčiny. Odvolanie z lícea, odchod študentov, Tatrín, Slovenské národné noviny, Uhorský snem, revolučné roky, Slovenská národná rada, politické sklamania, Modra, poľovačka, zranenie, smrť. Toto všetko sa zmestilo do jedného krátkeho života a práve preto je jeho príbeh taký silný. Nie preto, že žil dlho, ale preto, že žil intenzívne, v čase, ktorý od neho vyžadoval viac, než väčšina ľudí unesie. Keď sa pýtame, čo po Ľudovítovi Štúrovi zostalo, najčastejšia odpoveď znie spisovná slovenčina. A je to pravda. Lenže nie je to celá pravda. Po Štúrovi zostalo omnoho viac. Zostala predstava, že Slováci sú moderný národ. Nie iba ľudová masa, nie iba obyvatelia severných častí Uhorska, nie iba etnografická zaujímavosť s piesňami a krojmi, ale národ s vlastným jazykom, kultúrou, inteligenciou, politickými požiadavkami a právom na vlastné miesto v Európe. Po Štúrovi zostala generácia. Mladí ľudia, ktorých formoval, pokračovali ďalej. Po Štúrovi zostala skúsenosť, že politika bez vzdelania je slepá. Preto tak veľmi záležalo na školách, študentoch, knihách a prednáškach. A po Štúrovi zostala aj nepríjemná otázka pre nás dnes. Čo robí národ s dedičstvom, ktoré dostal? Má vlastný jazyk, má vlastný štát, má vlastné školy, má vlastné médiá, má možnosť tvoriť, publikovať, hovoriť, učiť sa a šíriť svoje dejiny. Ale váži si to? Alebo sa správa, ako by to všetko bolo samozrejme? Prečo je Štúr aktuálny aj dnes? Dnes žijeme v úplne inom svete. Máme Slovenskú republiku, máme úradnú slovenčinu, máme školy, univerzity, knihy, médiá, internet, YouTube, podcasty a sociálne siete. Máme viac možností, než si Štúr a jeho generácia vôbec vedeli predstaviť. A predsa základná otázka zostáva podobná. Používame vlastný jazyk na skutočné premýšľanie, alebo len opakujeme cudzie frázy? Poznáme vlastné dejiny, alebo ich nechávame vysvetľovať ľuďmi, ktorí ich nepoznajú, zjednodušujú alebo ohýbajú podľa vlastného záujmu? Máme sebavedomie, alebo sa neustále pohybujeme medzi komplexom menejcennosti a prázdnym krikom? Štúr by nám dnes pravdepodobne nepovedal iba buďte hrdí, to by bolo málo. Povedal by skôr vzdelávajte sa, píšte, tvorte, organizujte sa. Poznajte svoju reč, poznajte svoju históriu a nenechajte za seba hovoriť iných. Pretože národ sa neudrží iba tým, že existuje. Musí sa stále obnovovať vo vzdelaní, v kultúre, v jazyku, v práci, v pamäti a v schopnosti povedať pravdu o sebe samom. Ľudovít Štúr zomrel mladý. Nedožil sa vzniku Matice slovenskej. Nedožil sa veľkých politických zmien neskorších desaťročí. Nedožil sa